Čau ľudia, ja som Jakub, u mojho videa a čo dneska budem robiť? Tak neviem práve niečo, tady robím. Skúkam tady na niečo, počkaj, že vám napíšem na Skype. Pardon za to, že mi spadla kamera. Tak počkajte, zavoláme ich. Čus! Čauže! Neviem, čo sa stalo, akože práve hádajú chodiaci. No. Neviem, čo robiť. No, tak čo robiť? No, to som vám chcel takto ukázať to video. Lajkujte, komentujte, odobierajte. A adios, darče a čus!